Ruská federácia a Ukrajina zvádzajú boje už vyše 1000 dní. Ako sa ukázalo, dodávky zbraní iba predĺžujú konflikt. My sme proti akémukoľvek zabíjaniu na obidvoch stranách. A preto vravíme, mier je cesta. Teraz to ideme točiť na Twitter? X-ko? OK. Udatná Ukrajina vzdoruje ruskej agresii už vyše 1000 dní. Tento národ ukázal svoju hrdosť, statočnosť a boj za slobodu, ktorý môže byť mementom pre všetky krajiny. Milá Ukrajina, prajem ti spravodlivý mier. Máme verziu aj pre TikTok? Ty potrebuješ psychickú pomoc! Ruska dole, hlavy hore! Volám sa Adam a vítajte pri videu. Co, pustíme sa do toho? Vojna na Ukrajine trvá už viac ako 1000 dní. Prezident Peter Pellegrini sa k tomu vyjadril takto. Odsudzujeme nevyprovokovanú agresiu Ruska voči Ukrajine, keď si dnes pripomíname 1000 dní vojny. 1000 dlhých dní zabíjania, devastácie, utrpenia a zničených snov. Plných statočností, vlastenectva, obetavosti a boja za princípy, ktoré spoločne veríme a ktoré udržiavajú svet, aký poznáme pohromade. Ukrajinskému ľudu prajem skorý a spravodlivý mier. Ale za to toho treba pochváliť. Len otázka je, že prečo takéto krásne vyhlásenie alebo video plné podpory Ukrajiny nezverejnil na sociálnej sieti Facebook. By dostal Vilagoš v komentároch. Tam nech Ukrajincov... Tam nech ide bojovať, keď ich podporuje. To je ono. To je ono. Vaša nezlomnosť a odvaha, ktorú preukazujete na boiskách, i osobná statočnosť civilistov v zázemí si zaslúži náš rešpekt a obdiv. Verím, že vaša vôľa a vytrvalosť aj za pomoci medzinárodného spoločenstva nakoniec prinesie nastolenie spravodlivého mieru Ukrajine. Raz hovorí tak, potom tak a potom zas inak. Záleží od publika, no. On sa tu baví, že je úprimný, toto není úprimný. Vy ste prezidentom vojny. Myslím si, že je najvyšší čas, aby sme sa zastavili a určili si priority. Je viac ľudský život alebo peniaze? Biznes. Vedeli ste, že Leonardo da Vinci bol Slovan? To chcete povedať, že aj Leonardo da Vinci je Slovák? Áno, presne tak. Sloven. A vedeli ste, že Ježiš bol Slovan? Ježiš Kristus bol Sloven, 100% Slovák. No vidíte, a to nie je všetko. Kristus bol prvý komunista, čiže tým chcem povedať, že aj z hľadiska tej morálky, z hľadiska tej etiky, tej kresťanskej, sú naozaj identické s tou komunistickou, s tým morálnym kódexom komunistov. S tým si ale dovolím nesúhlasiť, pretože všetci vieme, že Ježiš bol slniečkar. Takže asi tak by som to povedal. Zvyšok videa bude postavený fundamentálne na Tarabovom statuse. A to čo je fundamentálne? Môžeš hovoriť po slovensky? To je signifikantná časť videa. Aha, dobre. Viem, o čo ti ide. Teraz sa snažíš, alebo chceš povedať, že si viac ako ja, hej? Lebo používaš to tie tvoje zaklinadlá, hej? Vidím, že si indiferentný. Na čo provokujete? Trumpové nominácie naznačujú, že to s vymazaním progresívnej woke kultúry, ktorá každú psychickú poruchu považuje za predmet plnohodnotnej inklúzie zo strany spoločnosti, myslí vážne. Tlieskam. Začnime od začiatku. Vymazanie progresívnej woke kultúry. V tom sa varí Čína. Prečo sa tak pán Taraba teší? Predsa slovo woke vieme preložiť ako sa prebudil. A viete, ktorý štátny symbol hovorí o prebudení? Aby sa prebralo. Keď si to tak vezmete, tak celý text hymny hovorí o budení, aby sme sa prebudili. Zo Slovákov sa majú stať woke ľudia. Dobre, ja viem, že hyperbolizujem. Zveličujem. Len pána ministra trápi woke kultúra v USA, ale netrápi ho degradácia kultúry a inštitúcií tu. A to, že sa Slováci nemajú prebudiť alebo prebúdzať, dáva najavo aj človek, ktorý pracuje na úprave hymny. One time? Však to je naša hymna, nás všetkých. Next time? Ja tú hymnu nerobím pre vás. Vy ste stále nepochopili, že to nie je vaša hymna. Viete, tu by som teraz mohol povedať kvázi takú vtipnú vetu, akože vidíte, deti, drogy sú zlé, neberte ich. Antivax, áno. Ťažký. Museli by mi takto dať pištol k hlave, aby som bol ochotný si dať mRNA vakcínu do tela. A to som prešiel heroinom. No vidíte. Zdôraznila som, ako veľmi si želám, aby sme sa ako spoločnosť vrátili k rešpektovaniu tradičných prvkov slovenskej kultúry a umenia. Aby na námestiach utichlo volanie po hodnotách, ktoré nejakým spôsobom nedefinujú naše kultúrne dedičstvo, pretože s ním nemajú nič spoločné. A nie sú ani žiadnym posolstvom pre budúce generácie. No a potom Ministerstvo kultúry zatvára 3 múzeá na východnom Slovensku, aby ušetrilo. A ja som prišiel na to, prečo chcú zatvoriť také múzeum Jozefa Maximiliana Pecvala.
lebo bol inovátor. Porozumeli ste tomu vtipu, že Slovensko, inovácie, progres, veda, vzdelania. Dobre, to je jedno. Na hymnu dáme 50 000 eur plus ostatné náklady. Ministerstvo kultúry uzatvorilo zmluvu s poradenskou firmou Legal Tender, ktorá má zabezpečovať procesy verejného obstarávania za 120 000 eur. Štátny tajomník za tento rok môže zarobiť až 68 000 eur. Fond na podporu umenia je paralizovaný. Časť kultúrnej obce je v štrajku. A ohrozené sú pamiatky, ohrozené sú zbierkové fondy, ohrozené sú pracovné miesta ľudí po celom Slovensku. Takto sa buduje povedomie o kultúre. Váš čas sa radikálne kráti. Teraz budem znova zveličovať, aj keď... Dobre, počúvajte. Ak niekto podporuje inklúziu, tak je to práve strana SNS. Riaditeľom TANAPu, čiže Národného parku, je Pytliak. Štátnymi tajomníkmi na ministerstve životného prostredia je rodina Kufovcov, známa svojou bitkárskou kauzou. Môžem sa stať aj ja štátnym tajomníkom? Štefan Kufa chcel intronizovať Ježiša Krista ako kráľa Slovenska. My budeme tí, ktorí budú iniciovať, aby čo najskôr podľa možnosti bolo a dosiahlo sa to, aby Kristus král bol intronizovaný a stal sa kráľom Slovenska. Alebo svojvoľne zrušil divadelné predstavenie. Splnomocnenec pre prešetrovanie pandémie je konšpirátor. Však tam dajte väčšieho odborníka. Ministerka kultúry nevidí kultúru a ani nevidí problém v tom, ak na miesto riaditeľky dosadí svoju kamošku. A čo s tým, aký je tam konflikt záujmov? Stále nerozumiem tomu konfliktu záujmov. Huliak narieka, že nedostali dostatok politických miest a tiež verejne hovorí o nepotizme svojej priateľky. Miesto moja manželka, teda moja žena, bola súčasťou vedenia štátnej ochrany prírody. Šedá eminencia Ministerstva kultúry, ktorá si nie je istá tvárom našej zeme. A je podložené, že Zem je gulatá? Ja sa vážne pýtam, je to podložené? Boli ste vo vesmíre? No a máme tu predsedu SNS. Ako to povedať slušne? Ak by zaparkoval na mieste pre ZTP, tak policajti mu nedajú pokutu. Všetko to bereme s rezervou. Takže mám pocit, že s tou inklúziou to tu niekto iný preháňa. Na toto som sa mal pozerať. Toto je SNS. Viete, čo je SNS? Kšefty. Možno, že Slovensko sa raz premenuje na Absurdistan. Nemožno to vylúčiť, lebo tých absurdností je niekoľko. Progresívci nám jasne ukazujú, že jediná ich stratégia pre Ukrajinu je totálna eskalácia vojny. Svet môže ďakovať za Trumpa. Veľa ľudí sa teší z víťazstva Trumpa. Neviem prečo, keďže je to človek, ktorého povaha a osobnosť je krížení Matoviča a Fica. To znamená čo? Že nevieš, čo sa stane dnes, nie to ešte zajtra. Ja by som taký optimista nebol. Aj Fico tvrdil, že oni nebudú dávať zbranie na Ukrajinu. Ale predávajú ich. Rusi sa opäť vyhrážajú jadrovými zbraňami. Pri každej vyhrážke jadrovými zbraňami si spravím čiarku. Trump by na to povedal svoje. The nuclear word all the time. That's a no-no. You're not supposed to do that. He uses it on a daily basis. And everybody's so afraid, so afraid, so afraid. And as they're afraid, he uses it more and more. That's why he's doing the kind of things he's doing. He's doing them because he thinks nobody's going to ever attack us because they're all stupid and they're afraid to talk about it. I totally agree with you. Okay? So what would you do and about instead that? of, excuse me, it's a little complicated. Instead of, kowtowing, instead of Biden saying, oh, he's got nuclear weapons. He keeps saying he's got we have better weapons. We have the greatest submarine power in history. So what would you say and do? I would say we have far more than you do, far more powerful than you, and you can't use that word ever again. You cannot use the nuclear word ever again. And if you do, we're going to have problems. Pozrite na Bidena, ako je vysmiatý. Inak už dávnejšie som to tu raz mal. Pri vypuknutí jadrovej vojny sa ľudia v knižnej sérii Metro schovali do metra. No a teraz si predstavte, že žijete na Slovensku. O čo vám ide? Inak autor tejto knižnej série je Rus, ktorý musel z Ruska odísť, pretože si dovolil kritizovať systém. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, tak... Á, ďalšia radosť vo mne. Dovidenia. Všetko dobré. Slovensko naše